Internet, ako ho poznáme dnes, je postavený na prenose informácií zakodovaných v klasických bitoch, jednotkách a nulách. Je to neuveriteľne výkonný systém, ale má jednu zásadnú slabinu – bezpečnosť. Akákoľvek informácia poslaná cez internet môže byť teoreticky skopírovaná bez toho, aby sme o tom vedeli. Šifrovanie nám pomáha, ale ako sme už počuli, kvantové počítače v budúcnosti môžu toto šifrovanie prelomiť. Predstavte si však internet, kde by bol akýkoľvek pokus o odpočúvanie okamžite odhalený. Internet, kde by zákony fyziky garantovali bezpečnosť komunikácie. To je prísľub kvantového internetu. Ako to funguje? Kvantový internet nepoužíva na prenos informácií klasické bity, ale qubity, kvantové bity. Tie môžu byť reprezentované napríklad fotónmi, časticami svetla. Kľúčovou vlastnosťou, ktorú kvantový internet využíva, je kvantové previazanie, entanglement. Previazanie je zvláštny jav, ktorý Albert Einstein nazval strašidelným pôsobením na diaľku. Ak sú dve častice previazané, ich vlastnosti zostávajú prepojené bez ohľadu na to, ako ďaleko sú od seba. Ak zmeriate stav jednej častice, okamžite poznáte stav tej druhej. Predstavte si, že máte dve previazané mince. Ak jednu otočíte a padne hlava, viete, že tá druhá, aj keby bola na druhom konci vesmíru, bude v tom istom momente orol. V praxi to funguje tak, že Alica chce poslať bezpečný kľúč Bobovi. Vytvoria pár previazaných fotónov. Jeden si nechá Alica, druhý pošle Bobovi cez optické vlákno. Teraz prichádza tá dôležitá časť. Ak by sa niekto, nazvime ho Eva, pokúsil tento fotón odpočúvať, musel by ho zmerať. Avšak podľa zákonov kvantovej mechaniky samotný akt merania naruší krehký kvantový stav fotónu. Toto narušenie sa okamžite prejaví aj na Alicinom fotóne, pretože sú previazané. Alica a Bob si potom cez bežný kanál porovnajú časť svojich meraní. Ak zistia nezrovnalosti, vedia, že ich linka bola odpočúvaná a kľúč je kompromitovaný. Jednoducho ho zahodia a skúsia to znova. Ak je všetko v poriadku, môžu použiť zvyšné, bezpečne prenesené informácie na vytvorenie nerozlúštiteľného šifrovacieho kľúča. Je dôležité pochopiť, čo kvantový internet nie je. Nie je to náhrada klasického internetu. Nebudete cez neho sťahovať filmy rýchlejšie. Jeho primárnym účelom je vytvorenie ultrabezpečných komunikačných kanálov. Taktiež neposkytuje absolútnu bezpečnosť v každom zmysle. Garantuje, že odpočúvanie bude detegované v rámci špecifických protokolov, ako je kvantová distribúcia kľúča. Realizácia globálneho kvantového internetu je obrovská technická výzva. Qubity sú extrémne krehké a ľahko strácajú svoj kvantový stav vplyvom vonkajšieho prostredia. Prenos na veľké vzdialenosti je zložitý, pretože signál slabne a nemôžeme ho jednoducho zosilniť ako klasický signál, lebo by sme ho zničili. Vedci pracujú na riešeniach, ako sú kvantové opakovače, ktoré by dokázali tento problém prekonať. Napriek týmto prekážkam už existujú prvé experimentálne kvantové siete v rôznych mestách po svete. Spájajú laboratória a výskumné inštitúcie. Kvantový internet je stále v plienkach, podobne ako bol klasický internet v 70. rokoch. Ale jeho potenciál pre bezpečnosť bankovníctva, vládnej komunikácie, medicínskych dát a kritickej infraštruktúry je revolučný. Je to základný stavebný kameň pre bezpečnú komunikáciu v kvantovej ére. Základným stavebným kameňom kvantového internetu nie sú bity, ale qubity, často reprezentované jednotlivými fotónmi, teda časticami svetla. Informácia je zakodovaná v ich kvantových vlastnostiach, ako je polarizácia alebo spin. Kľúčový rozdiel je v tom, že na rozdiel od klasického signálu, ten kvantový nemôžete jednoducho zosilniť. Akýkoľvek pokus o prečítanie alebo skopírovanie kvantovej informácie ju okamžite a nezvratne zničí. To je základom jeho bezpečnosti, ale zároveň to predstavuje obrovskú technickú výzvu pre prenos na veľké vzdialenosti. Preto sú potrebné tzv. Kvantové opakovače. Tieto zariadenia neskopírujú informáciu, ale použijú fenomén kvantového prepletenia na to, aby teleportovali kvantový stav z jedného segmentu siete na druhý, bez toho, aby ho odmerali. Pre globálne pokrytie sa počíta s využitím satelitov, ktoré by mohli vytvárať prepletené páry fotónov a posielať ich na dve odlišné miesta na Zemi, vzdialené tisíce kilometrov. Je dôležité nezamieňať si kvantový internet s postkvantovou kryptografiou. Postkvantová kryptografia, PQC, je v podstate softverové riešenie.
Ide o vývoj nových, klasických šifrovacích algoritmov, ktoré sú matematicky také zložité, že by ich nedokázal prelomiť ani budúci výkonný kvantový počítač. Kvantový internet je však úplne nová hardvérová infraštruktúra, ktorá na komunikáciu využíva samotné zákony kvantovej fyziky a tým poskytuje fyzikálne zaručenú bezpečnosť, nielen matematickú.